Ahojte, valím si to autobusom, je tu neprehľadný úsek a aha. Jednoducho, dvaja sa tu nezmestíme, ale teraz sa ukázalo, že za volantom sedia profesionáli. Kolega kamionista ma chcel pustiť, ja som to mal jednoduchšie s cúvaním, tak som pustil aj jeho. Jednoducho sme sa dohodli. Dnes, keď je toľko arogancie za volantom a klepania si po čele a podobných prejavov, tak taká profesionalita jednoducho nezaškodí. A potom stačí bliknúť, zdvihnúť ruku, usmiať sa a hneď je na tej ceste veselšie. Tu máme druhý príklad. Pozrite sa. Vidíte majáky? Pred chvíľkou ma prebehlo cestárske auto. Vidíte aké? Pustil som ho bliknutím smerovky pred seba, reku poď kamarát, môžeš? A on ma na oplátku, maják mi upozorňoval na, videli ste? Vniknuté nebezpečenstvo, stádo srdiek pred nami. Tak som mu šoferskou morzeovkou zablikal nazad, reku ďakujem kolega, pochopil, odblikal nazad. No hneď sa veselšie jazdí, nie je tak? OK, to je všetko, autobusom zdar, čauko.